Videa, som Ela, toto je moja najlepšia kamoška Čaute. a hráme Just Oj. Dúfam, že vyhráme Najlepšia prvé. hra na svete. Ty kde si zmizla, kusy? Počkať, nehyb sa. Počkaj, musíš nám dať duo. Ja už som ťa invitela. Kde si ty? Už iba ty musíš dať duo, okej? Začíname. 2, počkaj. Aha, už to je? Téma. Cute and sunny day. Akože, keď ideš na slniečko, musíš byť proste tuto. Že cuté musím byť. Áno, ako keby si išla do parku asi tuto vlastne. A do parku a cuté. Niečo také. Ja budem nejaká tuté blondínka. A jaký farbu budeme mať oblečko? Ja budem mať také trochu do žltá, budem taká trochu, iba trošičku tmavšia. A ja tak dobre. Už som si dala žlté tričko. Dám si 2 copčeky, budem taká. Dám si face, čo vždy, iba si ho trochu poupravujem. Tak. Aj sukňu, takže... A ja budem mať sukňu. Alebo si nedáme hento, čo je toto VIP, hento oblečko, to Lala, či čo to je. Tu, Lana, či čo to je? Áno, Lana tutu. No, tak Dáme si Ela mi robí zle. Dáme si to Lana tutu. Pozri sa na mňa, poď pred VIP. Ok, ja som si dala iba hento Lana tutu zatiaľ. Ty si tá žltá? Áno. Čau. Podobné, čau. Ja si idem dať tie dlhé, veľké, tieto, oné. Ja si dám nejaké, počkať, budem mať dážniček. Oh my god. To som iba na nejakú randomnú vec čukla. Wow. VIPčky. Ja idem Dážniček. si toto oné dať vlasy. Aké si dáme vlasy, tie hýbacie? Môžeme, ja si ešte na to dám drdol. Čakaj, toto sú ponožkové šaty. Nie šaty. Počkaj, to je socks? Only socks. Ty máš to. Aj. Myslím, že sú, áno, počkať. Si dáme tie vlasy, Oh aké my farby. god. Blondiavé. Pepek. Áno. Dobre, mám. Dobre, a nechtíky aké dáme? Ale ten dážnik nie je moc dobrý. Môžeme dať také, proste tuto. Si dám rúžové, tmavo-rúžové, bledo. Ty si dávaš hýbacie vlasy. Áno, ja som si dala hýbacie. Ja budem mať vlasy let it go. Ešte na to si dám. Drdol. Proste budem vyzerať cuté. Ale tej. Furt nejaké vlasy mi tu vybehnú. Vyzerá hrozne, som chcela nejaký drdol a mám ho rúžový. Ale môžeš si zmeniť farbu, ty to vieš. Áno, viem. Tak sa môžeš. Aha, ten drdol. Telanín drdol. Áno. Je najlepší drdol. Mám rada ten drdol celkom. Iba trochu. Len trošku. Ja si vyberám ofinku. Už som si vybrala drdol. Dobre to vyzerá. Počkaj, táto ofina nebude. Táto. Mne sa nehodí drdol. Ani mne sa nehodí toto, čo mám. Ja si dám žltú čelenku. Máme minútu 50. Takto to vyzerá. Moje vyzerá celkom OK. No, podľa mňa tiež. Ne, daj sa. Oh my god, táto to vyhrá. Ktorá? Táto to vyhrá. Taká, ona je vo VIPčke, ona to vyhrá. Ona to určite vyhrá. Ja ju musím prekonať. Henda s takými, táto čo vyšla teraz? Áno. Ale ja som táto vyhrá. Ja si zoberiem nejakú kabelku, ja si idem dať šperky. Ja ju musím prekonať, lebo ja moc nie som krajšia ako ona, sorry.
Čakaj, jak sa toto... Som už zabudla. A čo si dáme do ruky zmrzku, že ideme zo zmrzky, alebo to bubble tea, čo sme mali aj včera? Môže byť bubble tea. Tak mám bubble tea. A jakej farby? Tam je tak oranžovej, že takého. Mám. Ja už som. Čakám ťa pred VIPčkom. OK. Potom... Jak niečo. vyzerám? Ja mám aj náušnice. Pozri, ty tu predo mnou. Ja si idem dať Áno. do rýdla. Stihnem to podľa mňa. 27 sekúnd a to je málo. Ja si idem dať taký košíček. Košíček. Ty rýchlo si daj toto bubble tea v ruke. Ja mám košíček. Ten košíček vyzerá brutálne. Hands. Jaj, Oh dobre. my god. Oh my god, dobre, už 8 sekúnd už to nestihneme. Ajoj, baby. Ja som takto a ty si tak, to je dobré. Ty si religol. Derigol, jaže religol. Wow, what the heck? To čo je? A dáme hento. A dáme za 28. Môžeme. To by išla do pár. Počkaj, ja vyskúšam dať duo pózy, OK? OK. Ja už mám teda. Tak skúsim. Táto je celkom pekná. Táto random. Dáme dve. A ja. Také žlté. Budem mať žltačku. Ja viem, kto je táto. Taká Hailey. Áno, ona je Hailey. Jej dám dve. Taká dobrá youtuberka. Teda furt hovorí Hey Kerbers, is Hailey, welcome back to another dress represent. Tak. Nie. Táto je hrozné. Ja po tomto rounde už musím ísť, tak toto bude také jednoroundové video, že keď chcete viac videí z Restuj Presents Elo, tak dajte like. Dajte like, lebo možno keď budete chcieť mať viac videí z Elin, aj takto. To bude moje prvé dlhé video, viete o tom? Moje tretie. Môžem to veľa dlhých, len 30 minútové. To je tá, o ktorej som hovorila. Ja dám jednu. Tej dám dve. Ja jednu. Áno, jednu, lebo ona môže vyhrať. Áno. Dobrý na to. OK. No to... Sme tu. Ja skúsim tie duo pózy. Počkaj, ja skúsim duo pózy. Čakaj, nerob to. Ktorú? Ale to nejde, tie duo pózy. Tak ja dám túto. OK. No tak. Wow. Posledná. Posledné, ani nie. Ona podľa mňa by šustlala. Dám jej 5, ale nie, dám jej jednu. Možno dáme 5 a my im jednu. Áno. To je pravda. Boss, prvé miesto, boss, prvé miesto, boss. Boss, ale... Potom zarúkače, kto to je. Pozriem sa, na ktorom sme. Na poslednom. Čo? Prečo? Ja sa to screenshotím. Screenshotni si. No ja už musím ísť, tak čaute ľudia, toto bolo vzorkové video z Elo. A keď chcete viac, tak dajte like a odber. Čaute. Čaute. Budem rada Toto. like a odber a koment. Tak čau.